Kupujete byt alebo rodinný dom? Bývate v paneláku a chcete ho zatepliť? Ide o zásadnú investíciu. Pokiaľ ste ľudia ostražití a necháte si poradiť, potom októbrové vydanie relácie Energetika je tu práve pre vás. Vítajte pri jej sledovaní. Pýtate sa, ako súvisí energetika s realitným trhom? V nasledujúcej reportáži vám ukážeme toto vzájomné prepojenie, teda aspoň vo vyspelej Európe. Tam údaj o energetickej náročnosti predávaného objektu figuruje už v inzeráte. A ako je to u nás? Svet nám ukazuje, že rozhodovanie sa o kúpe alebo prenájme domu či bytu výrazne ovplyvňuje jeho energetická náročnosť. Pri kúrení či chladení, zohrievaní vody alebo osvetlení sa totiž dajú ušetriť stovky eur ročne. Veľa prezradí už samotný inzerát. Pri jednej zahraničnej ceste sa mi dostal do rúk tento časopis. Je to ponuka realít, konkrétne v Taliansku. A okrem popisu nehnuteľnosti je v inzeráte uvedená aj potreba energie na štvorec v roku, čo je veľmi, ale veľmi dôležitý údaj, ktorý hovorí, koľko energie predmetná nehnuteľnosť potrebuje. Údaj o energetickej náročnosti domu je v Európe neoddeliteľnou súčasťou inzerátu. Na Slovensku si na to iba začíname zvykať. Od 1. januára máme povinnosť uvádzať ukazovateľ energetickej hospodárnosti v inzercii. Prečo sme sa tak rozhodli? Pretože energetický certifikát je vlastne hodnotenie nezávislé a tento údaj, keďže ho má mať predávajúci alebo prenajímajúci, tak je vhodné, aby ten nový nájomca alebo nový majiteľ vedel, ako neskôr bude platiť prevádzku budovy. Napriek tomu zatiaľ vnímame energetický certifikát iba ako nutné zlo a náklady navyše. Ale ruku na srdce, viete si predstaviť kúpu auta bez toho, aby ste si nepozreli jeho spotrebu pohodných látok? Je nemysliteľné alebo doslova zarážajúce, ak klient, ktorý kupuje nehnuteľnosť v stovkách tisíc eur, nemá údaj, ako tá budova sa správa a koľko energie spotrebuje. Čím je údaj o energetickej náročnosti nižší, tým je hodnota nehnuteľnosti vyššia. Energetický certifikát, ktorý by takáto budova pri prenajme mala mať, jasne definuje, koľko tej energie tá budova na 1 m štvorcový v roku energie spotrebuje a podľa toho je zatriedená do jednotlivých tried. Zákon teda hovorí, že od januára 2013 pri predaji alebo prenajme nehnuteľnosti je vlastník povinný zadefinovať jej energetickú náročnosť aj v inzeráte. Zaregistrovali sme túto povinnosť, dokonca ju aj využívame a i inzertné portály nám ponúkajú zaškrtnúť príslušné políčko s touto energetickou náročnosťou a my to aj robíme. Určite to má zmysel uvádzať, pretože celková energetická náročnosť toho bytu alebo domu závisí od toho, aké veľké má úniky alebo akú veľkú spotrebu elektrickej energie za rok ten byt vyžaduje, čím sa dajú usporiť veľké prostriedky, takže má to význam. Energetický certifikát značne zhodnocuje cenu bytu. Napriek tomu ešte stále prevládajú tí, ktorí si tento moment neuvedomujú, a to je chyba. Všetky povinnosti vyplývajúce zo zákona sú smerované na vlastníka budovy, čiže nehnuteľnosti. Takže všetky povinnosti zo zákona musí splniť vlastník a vlastník je aj ten, ktorý je v prípade nedodržania zákona pokutovaný. Ak vlastník budovy, ktorá prešla kompletnou obnovou, neobstará energetický certifikát v príslušných lehotách, neodovzdá ho novému vlastníkovi či nájomcovi pri predaji alebo neuvedie v inzeráte ukazovateľ energetickej hospodárnosti, štátna energetická inšpekcia je oprávnená udeliť mu pokutu. Fyzickým osobám do 2 000 a právnickým až do 5 000 eur. Rovnako tak má správca budovy vo vlastníctve štátu, samosprávneho kraja alebo obce povinnosť vystaviť štítok energetickej hospodárnosti na viditeľné miesto v budovách, ktoré navštevuje verejnosť. Pokuta je však krajné riešenie a treba rozlišovať, komu môže hroziť. Ak totiž vlastník bytu v paneláku iba vyhodí jadro, opraví kúpeľňu a vymení staré okná za plastové, certifikát nepotrebuje, pretože celý objekt ako taký nie je zateplený, respektíve neprešiel významnou obnovou. Vtedy vlastník bytu nemusí údaj o energetickej hospodárnosti uvádzať v inzeráte. Certifikácia sa vzťahuje zatiaľ na budovy. To znamená, certifikát musí mať budova.
Zatiaľ táto povinnosť sa nevzťahuje na byt. Po roku 2015 bude povinnosť pre vlastníka aj bytu uvádzať takýto údaj v inzeráte. Pokiaľ sa týka obnovy alebo nejakých prác vykonaných na byte, z hľadiska zákona nejde ani o významnú obnovu, takže na takúto budovu sa nevzťahuje povinnosť certifikácie. Pretože významná obnova je definovaná ako zásah alebo také stavebné úpravy, ktoré sú viac ako 25 z celkovej obálky budovy a ten byt tú vonkajšiu obálku má v menšom rozsahu. Na záver tejto témy poradíme každému, kto sa rozhodne svoj byt či dom predať, kde môže získať relevantné údaje o energetickej hospodárnosti objektu. Údaj o energetickej hospodárnosti, alebo teda aj certifikát, sa dá objednať u odborne spôsobilej osoby. Odborne spôsobilých osôb máme celkom 360, ale najlepšie je osloviť odborne spôsobilú osobu pre tepelnú ochranu budov. Máme ich 190. Nájdete ich na internetovej stránke Komory stavebných inžinierov www.sksi.sk.